Aký je tvoj názor? Čo je najdôležitejšie, aby mal vedieť ošetrujúci personál o pacientoch v bielej kóme? Také najdôležitejšie veci. Veľa ošetrovateľov, minimálne u nás na Slovensku, nevedia ani, čo to bdelá kóma je. Také najdôležitejšie body, ktoré ťa napadnú, na čo by mal dávať pozor ošetrujúci personál, čo by mali vedieť? To je veľmi dôležitá otázka, Michaela. Mali by sme si ujasniť, že bdelá kóma nie je choroba. Nie je to choroba, ale je to stav, ktorý sa nedá liečiť konkrétnymi liekmi, operáciou, terapiou alebo výmenou obväzu. Ale mali by sme dať človeku dostatok času, aby sa daný stav stabilizoval. Buď zdravotný stav bude následovne napredovať, alebo stagnovať. To znamená, najskôr musíme pacienta spoznať. A to najlepšie je tak, že sa presne pozrieme, odkiaľ pacient pochádza a ako žil predtým, čo bolo pre neho dôležité. Najskôr musíme získať predstavu o tom, aký je tento človek a potom môžeme poskytnúť tomuto človeku konkrétnu potrebnú starostlivosť, aby sme vyzdvihli pri starostlivosti to, čo bolo pre neho dôležité. Napríklad pri človeku, ktorý nemal záujem o hudbu, nebudeme robiť muzikoterapiu. To bude pre neho nudné. Keď niekto nepozeral televízor, tak ho nedám pozerať televízor, lebo ho to nebude baviť. Tým sa dostane len do stresu. Ale keď rád jazdil na aute, napríklad raz som mal jedného pacienta, ktorý bol vodičom kamionu, mal zlé držanie tela, hlavu dole. Naozaj veľmi zlé držanie tela, keď bol v bielej kóme. Posadili sme ho do autobusu dopredu. To si nevieš predstaviť. Zrazu sa vyrovnal a v úžase pozeral dopredu. Samotný zvuk motora, vibrácie, boli pre neho silným podnetom. Tomuto by sa mala venovať väčšina pozornosti. Či sa rád sprchoval, alebo radšej kúpal, alebo nič nerobil. Aké nosil rád oblečenie, čo bolo pre neho dôležité, používal deo alebo parfém. To sú základné veci, ktorým musíme dávať pozornosť. Toho človeka musíme brať vážne. Tohto človeka musíme brať vážne. A nebrať ho ako len nejaký obal, kde ešte bije srdce a nič iné nefunguje. Musím s ním komunikovať, ako som s ním komunikoval aj predtým. Musím ho brať ako rovnocenného partnera a nie ako pacienta, ktorý je odkázaný na moju pomoc a ja sa budem za neho rozhodovať, čo mu pomôže a čo nie.